Oktagon obišiel Muradova? Mavar prijal novú vieru. Čo si o tom myslí Patrick Kincl? Karta na UFC v Bielom dome sklamala. Toto všetko a ešte viac budeme vo videu preberať, takže sleduj až do konca. Oktagon oznámil titulový zápas v strednej váhe medzi Engizekom a Jotkom. Každopádne Mach Muradov má interim opasok, čo znamená, že Jotko ho predbehol, pretože Mach by mal byť prvým vyzývateľom ako držiteľ interim opasku. Machovi sa to vôbec nepáči a takto reagoval. Ja stále čakám na ďalší zápas v Oktagone a o tomto zápase, čo má byť, som nič nevedel. Keď pre mňa Oktagon zatiaľ nemá zápasy, tak musím zápasiť v iných organizáciách. Keď mám interim pás, tak vyzývateľom by som mal byť ja. Nechápem, na čo vôbec ten pás mám. Ja som bol pripravený zápasiť s Engizekom alebo aj Jotkom. Tadeáš Mavar Rúžička po návrate z väzenia prijal novú vieru, islám. Patrick Kincl počas svojho živého vysielania s Vojtom Cholom na to zareagoval takto. Ale máme tady další dotaz, co říkáme na propuštění Mavara a na přijetí jeho nový víry. Já to nechci komentovat vůbec teda. Píše, a nebo jako, jako přijmout islám v době Ramadánu, jako asi velký respekt, zajímalo by mě, jestli ho teda dodržuje, ale nechal bych to bez komentáře. Souhlasím. Vedenie UFC oznámilo dlho očakávanú kartu na turnaj v Bielom dome. Čakajú nás zaujímavé zápasy ako napríklad Ilia versus Gaethje alebo Pereira versus Gane v ťažkej váhe. Každopádne na to, aký mal turnaj hype, je pre fanúšikov táto karta sklamanie. Ľudia čakali návrat Conora alebo duel Pereira versus Jones. O Jonesovi sa vyjadril aj Dana White a objasnil fanúšikom, že Jones už určite v UFC nebude a je to nereálne. Jones má dlhodobo zdravotné problémy a taktiež je v dôchodku. Ever, which I told you guys 100,000 times, was Jon Jones even remotely in my mind to fight at the White House. First of all, I've told you why I wouldn't do it. And number two, some guy with, meta glasses on filmed him talking about his hips, that his hips are so bad. And I don't know if you guys saw that flag football game where he can barely run. Jon Jones he retired because of his hips. He's got arthritis in his hips. Apparently he's been, doctors say he should have hip replacement. So okay. Add that on top of all the other reasons that I wouldn't. The Jon Jones thing is I'm not saying they weren't talking to Jon Jones and that Jon Jones wasn't interested in the fight. And what was even crazier is Jon Jones came out and was like, I'm in negotiations right now for the White House fight after I had already sent a text to his lawyer saying, never going to happen ever. Is it fair to say then Jon Jones is retired and this is the end of his time? Yes. Okay. Very fair. Charles Oliveira vyhral na body proti Maxovi Hollowayovi a odniesol si tak domov opasok BMF. Charles bol v zápase outsider, ale ukázal, že je stále na vrchole svojej formy. Po internete sa šíria správy, že Conor by sa mohol vrátiť do klietky práve proti Oliveirovi. Samuel Pirát Krištofič reagoval na slová, ktoré na jeho adresu zazneli od Ondry Novotného. Poďme sa pozrieť na to, ako situáciu hodnotí sám Pirát z jeho uhla pohľadu. Tak to mrzelo, pretože potom tam vytiahol, že to moje skóre, že posledné zápasy som prehral. Nevadí mi to, že to povedal v zmysle tom, že je to pravda, lebo ja som mu sám hovoril, keď sme sedeli na tom stretnutí, že povedz mi ty, Ondrík, že čo si myslíš, akú mám sumu? Ja viem veľmi dobre, že posledné 2 zápasy tam mám prehry. Predtým mám s Carlosom výhru, predtým som mal zase prehru. Tak mi povedz ty, že jak vnímaš tú hodnotu a on, ale že to boli zase ťažké zápasy, že nemal si ľahkých súperov a tak, že vtedy, keď ma varil, tak sa mi trošku tak výškal a teraz, keď už dal to vyjadrenie, že som nie zápasník, tak trošku do mňa tak podril a mi to tak prišlo, že teraz si to takto utrem topánku. Pirát na jeho živom vysielaní prezradil aj story zo zákulisia Oktagonu, kde Ondro Novotný mu odmietol podať ruku. Smiešne, ja opäť hovorím, ja toto poviem a nechcem, aby ste sa teraz dávali na niekoho stranu. Ja len to chcem ozrejmiť ten môj uhol pohľadu, že ak som to celé vnímal
A to s tom, že ráno, keď som stretol Ondra na raňajkách, som mu išiel podať ruku, že servus, a on mi dal tak päť, že ja to podávanie rúk moc nemám rád. Ne? A ja, že dobre, že nepočul som to nikdy od teba, vždy sme si podali ruku, ale dobre, tak sme si dali pastičku. A už po obede, keď sme mali stretnutie, že sme sa varili, tak si hovorím, že idem mu dať pastičku, že nebudem mu dávať ruku, keď to nemá rád. A už mi dal ruku, už ma objímal, hovorí, čo, ideme pokecať a podobné veci. Hovorím, ty kokos, tak teraz vyšlo si hovoril, že a už som to mal v tom rozhovore, že ty koko, že tak ráno mi dá pastičku, že on nemá rád podávanie rúk a po obade už ma tu stíska, keď sme tu sami na chodbe zase. Že mal som pocit, že neviem, mal som z toho proste zvláštne pocity. Christian Eckerlin zvíťazil v napínavom zápase nad Kohoutom na body. Obaja borci predviedli super výkon a doručili dobrý zápas. Ak by si ma chcel podporiť, budem rád za odber a like, prípadne komentár a zdieľanie. Na dnes to bolo všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu.